V Turanoch sa prvýkrát stretnú viacerí umeleckí rezbári, aby spoločne tvorili a samozrejme nebude chýbať ani zastúpenie z Martina a Vrútok. Počas troch dní od 28. mája 2021 do 30. mája 2021 sa bude konať prvé rezbarské sympózium v Turanoch. V meste Turany organizujeme prvýkrát rezbarské sympózium. Ešte to tu nebolo, takže verím, že ten prvý ročník sa nám podarí. Máme piatich účastníkov rezbarského sympózia je to Miroslav Trnavský z Kalamien, jeho syn Michal Trnovský z Kalamien, potom je tam Albert Šimrák z Bieleho potoka, ďalej máme Michala Husára z Vrútok, ktorý je absolventom Turianského drevarského učilišťa a dnes mi prezradil, že bude robiť také súsošie, na ktorom budú ryby. Je to silné rybarské združenie, takže verím, že sa potešia. No a posledný účastník je Miroslav Kalanka z Martina ten bude robiť erb bez tatúrany. Výrobky z dreva majú dlhú tradíciu. V súčasnosti sa rezbarstvo teší opäť veľkej obľube. Keďže ide o prvý ročník, opýtali sme sa, čo mesto viedlo k nápadu vytvoriť túto zaujímavú rezbarskú tradíciu. Ja som pracovala 37 rokov v kúpelo Hľúčky a tam som organizovala 19 ročníkov maliarsko-sochárských a rezbarských sympozí a ostalo spústa krásnych umeleckých diel a tieto diela sú vlastne pre ľudí art terapia. Výsledok z rezbárskej činnosti dokáže byť neuveriteľne nádherný. Sochy, ktoré vzniknú počas týchto dní, budú zdobiť námestie po celý rok. Sochy budú v blízkosti Mestského úradu, z tohto prvého ročníka budú v blízkosti Mestského úradu na brehu rieky, ktorá preteká cez Turany Turianky.